Pekný dobrý deň vám želáme dnes v sympatickej trojici z nášho podcastu Lekár a imunita. Keď hovorím želáme, mám na mysli, že spoločne s docentom Láckom Kúželom vás zdravíme. Pekný dobrý deň. Pekný dobrý deň prajeme. A dnes k nám pribudol sympatický pán, sympatický človek, môj kolega, redaktor a spisovateľ Miško Slanička. Ahoj Michal, vítaj. Ahoj, dobrý deň. Dobrý krásny deň. Prajeme. Dnes sa ideme rozprávať o tom, že či pitie čaju pôsobí na naše trávenie. Už sme si tak medzi rečou naznačili, že asi áno, ale chceme vedieť samozrejme o tom oveľa viac. A keďže ty, Michal, si človek, ktorý sa zaoberá zdravými bylinkami, zdravým čajom a najmä si taký svetobežník, veľa ochutnávaš, tak prvá otázka je, dali sme na výber minerálka alebo čaj uvarený? Čo mu dáš prednosť? Mám aj minerálku, aj čaj a ja sa teším, keď mi vychladnem okay. A hneď si odchlípem, ako bude možné. Výborne. A keď sa hovoríme, alebo tak hneď na úvod, máš, uprednostňuješ aký čaj? Ja som taký fanúšik, že zelený, čierny a voňavý, tak ty nám pridaj. A potom ja dodám bylinkový. A ja, ak mám možnosť voľby, tak si vždy vyberiem metový čaj, pretože naozaj v zime dokáže príjemne zahriať a v lete, ak si dám do neho pár kociek ľadu, tak dokáže príjemne osviežiť. No, tak myslím, že k ľadu sa dostaneme a k ľadovým čajom, ktoré sú nám k dispozícii, lebo si sľúbil, že máš nejaké špeciálne testovanie. Budem sa tešiť, ak sa o to s našimi divákmi či poslucháčmi podelíš. Ale zažil si už aj nejaký taký čajový rituál? Ja sa priznám, že som bola teda v Číne a tam som to zažila, je to veľmi dlhodobé, trvá to dlho, ale ty si náš host a tvoje rituály sú zaujímavé. Keď ma niekedy pozvete na nejakú debatu o čaji, poviem vám. Človek na dovolenkách väčšinou vyhľadáva iný druh nápojov. Miešané. A tak ďalej. Ale naozaj sú krajiny, najmä toho arabského sveta a toho orientu, kde človek by musel sa veľmi ťažko namáhať, aby sa vyhol tým čajom, pretože čaj je ich súčasťou kultúry. A tak ako my vítame hostí chlebom a soľou, tak oni vítajú naozaj čajom a zažil som veľmi príjemné pitie a je súčasťou mojich dovoleniek v Turecku turecký čaj. Uh-huh. Potom v Egypte som mal kontakt a tam som sa vyložene zamiloval do ibištekového čaju. Jasné, a v Maroku tam naozaj ten metový čaj. Uh-huh. A dostal som sa k nemu takou vo svojej podstate náhodou vďaka tráviacim problémom, pretože išiel som do Maroka. Ani sme netušili. Išiel som do Maroka vyzbrojený takouto klasickou slovenskou medicínou, slivovica, dezinfikuje sa ráno a večer. No ale nejakým spôsobom ja sa týmto destilátom vyhýbam, pretože ja som skôr vinár a moc mi to nechutí. No a samozrejme som dostal žalúdočný problém. A pardon, tam len súka ani to nepomáha, ale to nevadí. To vážne? A ja som doteraz verila. Ale aj viera uzdravuje. Ďakujem. A dostal som samozrejme žalúdočné problémy, ktorým som sa nevyhol a tým pádom tam v rámci nejakých lekárov sa mi zohnali antibiotika alebo nejaké lieky, ktoré teda sa už nezniesli s tým alkoholom a tým pádom som si musel nájsť nejakú náhradu. No. A našiel som si náhradu v podobe marockého metového čaju, ktorý je fantastický, ktorý je veľmi silný. Ja som si potom aj samozrejme zisťoval nejaké takéto pozadie toho marockého čaju, že ako je možné, že chutí úplne inak ako ten náš metový čaj. A je to kvôli tomu, že oni ho kombinujú, jednak je pripravovaný zo špeciálnej odrody mety. Jednak je to taká kombinácia aj so zeleným čajom a oni ho už, a oni ho už priamo vária v konvici s cukrom. Ale nešetria tým cukrom naozaj. Aha, takže aj sa hovorí, že tí beduíni, ktorí idú do púšte, tak vraj tá prvá šálka čaju ráno im spôsobí celý deň s úsmevom a bez problémov. Aha. No. Zajtra odporúčam mnohým z vás dať si čaj s cukrom. Ale metový. Je zrafinovaným. No, k cukru sa dostaneme aj k citrónu, aj k medu. Výborne, takže máš za sebou tieto skúsenosti. Vieš si tak povedať, že koľko čajov si dáš denne? Je to jedna šálka, alebo sú dní, kedy si ho vôbec nedáš? Mám také etapy, kedy sa zaľúbim do čaju a vyložene si navarím aj tri veľké také tie mochitové poháre čajíka. A čakám, kým mi vychladne, alebo kým má takú letnú teplotu a pokojne aj na druhý deň ráno len taký, ani nie že vlažný, ale vyložený studený vypijem ráno pred odchodom do práce. Potom naozaj v zime je obdobie, kedy varím čaj a keď teda mám ja tú svoju sezónu čajovú, tak dokážem vypiť tri šálky čaju denne, ale ako to sa naozaj rozprávame o takých veľkých pohároch, kde dávam dve vrecúška. Miško má veľkú pochvalu, pretože predstav si, teraz ti trošku ukradnem. 11 rokov výskumníci skúmali a dokázalo sa, že dve šálky denne, či zeleného alebo čierneho, znižujú riziko úmrtnosti. A
teraz iní veci, ideme do toho. Iní veci, iné sledovanie, ale naozaj, akože prierezovo čaju sa venuje, ale že veľa, veľa výskumu našťastie. Preto hovorím našťastie, lebo ukázal nám ten výskum, že ako zdraviu prospešný je ten nápoj. Akože brutálne dobre zdraviu prospešný. Inými slovami, tu máme také sledovania, že niektorí robili až 22 rokov, boli ochotní tí ľudia zapisovať v dotazníkoch, to znamená, koľko šálok denne vypili, aké mali zdravotné problémy a vyplynulo z toho, že 2 až 5 šálok. Čiže to množstvo trošku sa zvyšuje. Tak jak s kávou, čo sme mali, sme rozprávali tu na o káve. A káva je veľmi zdravý, prospešná, tak takisto tento čaj. Lebo, a celé je to naozaj o tej tolerancii. Lebo my sme to mimo kamier ešte tu rozoberali, že áno, čaj obsahuje kofeín a to je tá tolerancia. Čiže pre niekoho tých 5 šálok je kvôli kofeínu trošku problematických, ale tie 2 šálky sa ukazujú, že určite nemali by zvyšovať pulzy, problémy, ktoré robia kofeínové v podstate vyššie dávky, ale hovorím, pre niekoho aj 5 šálok je zdraviu prospešných. A potom si povieme, čo všetko. Áno, ale musím všetkým tým, ktorí sa teraz chytili za hlavu a povedali, že čo docent rozpráva, že kofeín a nie teín, vysvetliť, že je teda veľký zvrat v rámci komunikácie ohľadom čaju, že už sa nepoužíva teín, ale čaj obsahuje rovnako kofeín. Takže keď sa bavíme o čaj, sme v poriadku, vieme to, máme to overené. Dobre, poďme ďalej. Poďme k hlavnému, takým hlavným benefitom toho čaju a hlavne, čo sa týka trávenia. No, ideme a môžeme si povedať aj celkové, aj tráviace. Tráviace benefity sú v podstate z pohľadu toho, že naozaj nám ukazuje sa, že ten čaj ako taký vie zlepšiť, respektíve zefektívniť tie naše pochody v rámci trávenia. Ale, a to ale je, lebo to je skôr, nazvime to, že kozmetický efekt, lebo naozaj neurobí, že ja neviem, lepšie nám trávia cukry, ale, a to ale je, lepšie nám trávia tuky. To znamená, metabolizmus tukov vie významne zlepšiť až do tej miery, že keď sa sledovali ľudia, ktorí pravidelne pili po dlhšiu dobu čaj, dlhšia doba znamená, že minimálne pol roka, denne 2 šálky a viacej, tak sa zlepšil metabolizmus tukov, že dokonca sa naštartoval ten taký spalovací mód, to znamená, že chudnutie nastalo. Čiže toto dokáže tento čaj. A teraz z toho akože vyššieho pohľadu, celostného z pohľadu, že dlhoročné sledovanie, tak naozaj znižuje, tak jak si povedala, úmrtnosť. Ale nie len, že na srdcovo-cievne ochorenia, ale na, dá sa povedať, takú, to sa volá, že celková úmrtnosť. To znamená aj na ostatné iné choroby. Cukrovka druhého typu, na to sú také dáta, že bezmála 1 000 000 ľudí, 850 000 ľudí a tak ďalej. To sú obrovské počty odsledované. Veľa, veľa rokov. Veľa, veľa znamená minimálne 10. A zníži významne pitie čaju cukrovku druhého typu. Čiže aj na toto ochorenie, ktoré v dnešnej dobe je doslova, že civilizačné, na ktoré zomierame a tak ďalej, vieme si takto jednoducho a veľmi príjemne pomôcť. Michal má úžasné skúsenosti, čo sa týka aj rôznych testovaní produktov, ktoré sa objavujú u nás na Slovensku a o to viacej sa teším, že si napísal, že halo, halo, mám najnovšie výsledky testov. Tak prosím ťa, povedz našim divákom, ako sme na tom, čo sa týka možno dostupných čajov, ktoré sa predávajú v obchodoch, ktoré sa ponúkajú ako zdravá alternatíva bez cukru. Pite a budete svieži, šťastní a možno vám deti nezaspia, lebo je tam veľa cukru. Skúsme sa o toto trošku podeliť. Takmer každá moja historka sa začína, robil som o tom príspevok do dámskeho klubu. Nech sa páči. Alebo je tu, je to robil povolené. Som o tom test magazín alebo niečo podobné. A naozaj, keď sme v test magazíne sa zaoberali bylinkovými čajmi, tak tie testy nedopadli nejak veľmi optimisticky a pozitívne voči spotrebiteľom, pretože napríklad v rámci tej skupiny rovnakých bylinkových čajov, ale od rôznych výrobcov, dodávateľov a predajcov, tak boli tam dva čaje, ktoré deklarovali na svojom obale, že sú biočaje. Ostatné to nedeklarovali. A predstavte si, že práve tieto dva biočaje pri testoch na pesticídy dopadli najhoršie a bolo tam dokonca niekoľko desiatok pesticídov. A to bol pre nás taký šok, že tam potom aj smeroval nejaké hlásenie na štátnu veterinárnu a potrebnú správu, ktorá v podstate realizuje všetky tieto kontrolu trhu. A boli sme veľmi sklamaní. Tie čaje sa naozaj testovali na mikrobiológiu,
testovali sa na vlhkosť, na plesne, na všetky tieto záležitosti. Bola tam samozrejme aj senzorika, kde sa hodnotí vzhľad, chuť, vôňa a tak ďalej. No a potom, čo na mňa veľmi tak negatívne zapôsobilo, lebo veď aj ja sa len učím, aj počas toho, ako nakrúcame, tak sme si posvietili jedno obdobie na ľadové čaje, ktoré presne ako Ivka prezentuje, tak sa propagujú ako ľadové osvieženie a nič lepšie neexistuje. A je to akoby prezentované akoby zdravšia varianta tým rôznym kolovým a sladeným nápojom. A teda my sme zistili také veci, že jeden ten iced tea mal len 0,2% čaju v sebe. No to je jasné. A to je proste katastrofa, lebo ja nepijem... Až tak sme klamaní. 0,2% čaju. To je ďakujem, klamstvo. Že hovoríte, lebo naozaj toto je to, že na toto nemáme reguláciu. To znamená, ja ako výrobca si napíšem, že ja som najzdravší, ja som najlepší a ľudia, a ešte keď to krásne nejaká dobrá etiketa farebne urobená, tak naozaj si to ľudia kúpia v dobrej viere a toto ste krásne povedali, lebo celý svet s týmto má obrovský problém. Obrovský naozaj. Ale ja pevne verím, že možno aj v rámci Európskej únie sa pripraví nejaká legislatíva, ktorá sa pripravila v rámci ostatných výrobkov, džem, ovocná nátierka, lekvár, že nie každý z toho, čo my považujeme za lekvár, sa môže nazývať lekvár, lebo niečo je ovocná nátierka, lebo to záleží od podielu tej ovocnej zložky. No. Nie všetko, čo sa natiera na chleba, je maslo alebo másielko a podobné záležitosti. Tak pevne verím, že nejak tí poslanci alebo tí, čo sa snažia, sú zodpovední za to, že dajú nejaké vyhlásenie alebo nariadenie, že iced tea nemôže byť iced tea, lebo to nie je čaj. To s čajom nemá, to od čaju išlo tak ďaleko. Dobre, ale zostaňme pri iced tea ako takom. Ďakujem ti za tieto informácie, ale ak mám klasický čaj, čo nám dnes uvarila Barborka pred našim nahrávaním, inak ďakujeme. Ak ho necháme vychladiť a dáme do ňoho pár kociek ľadu, je pre nás benefitom, lebo je to klasický čaj, zelený alebo čierny. Jasné. Tam sa toho nemusíme obávať. Absolútne. Máš takú skúsenosť aj v tých krajinách horúcich, že stačilo trošku ľadu, alebo naopak pijú len ten vlažný, respektíve teplý čaj? Pijú vlažný a teplý čaj, ale zasvietili ti oči. Áno, lebo som si spomenul na Turecko, ako tam už idem od 2 týždne a teším sa na ten ich turecký čaj a páči sa mi tá turecká čajová kultúra už od toho samotného varenia, cez to servírovanie v tých tulipánových pohárikoch. Čítal som, že niektorí Turci, takí tí fanatici, zvládnu až dokonca 40 čálok čaju, čo ja si neviem predstaviť. Si neviem, ale tak oni sú naozaj také tie exominy. Takže to sa možno dá zvládnuť. Ale prostatici asi nie je toľko. Ale tiež som sa musel naučiť piť ten turecký čaj, pretože bol som zmetený, ale tak odpozorovaním som zistil, oni to varia v takej dvojitej nádobe, kde tá spodná nádoba je určená len na vodu a na to ide ďalšia nádoba, kde je trošku vody a čaj. A vlastne len tá spodná nádoba je v kontakte s ohňom alebo teda s nejakou horúcou platňou a vlastne para zohreje tú nádobu s tým čajom nad tým. Aha. A tam sa spraví taký veľmi silný extrakt a naozaj aj v hotelových rezortoch majú dve kanvice. Jednu s tým extraktom, čím tým čajom a druhú s horúcou vodou. A je vlastne na nás, aký pomer si zvolíme. Aha, no a ja prvýkrát prídem do rezortu, nalajem si len extrakt. Dobre, toto piť nebudem. Ale následne malá opička, ktorá pozoruje, tak som si všimol, že tí Turci to robia tak, že si naozaj nalejú ako my možno sirup alebo proste nejaký taký extrakt. A rozlejú si to a je to veľmi výborné. Oni to pijú horúce, všade sa to ponúka, lebo miliónkrát to bolo povedané, že v rámci tých vysokých teplot, 35-40 teplot, keď lepšie je horúce, tak je lepšie, keď ten organizmus nevyšokujeme tou studenou vodou. Ja sa priznám, že ja ten organizmus sem tam šokujem tým studeným, lebo mám taký pocit, že tá studená voda alebo ten studený čaj mne robí lepšie. Je to asi individuálne, ale hovoríme o čaji vo všeobecnosti, ale predsa len, ak by si mal vyberať, piješ viacej zelený alebo čierny? Zelený. Zelený. Mm-hmm. I zelený alebo čierny? Takto, je to hrozne jednoduché. Teraz, čo pijem obidva, ale že jednoduché z pohľadu vedy, lebo sa ukázalo, tak jak roky nám bolo dávané do hlavy, že zelený je ten top, najlepší, tak sa úplne ukázalo, že čierny je ale rovnako dobrý. Mm-hmm. Je veľmi ťažko povedať, to sú nuancy, že ktorý je v čom lepší, ale plus minus jediný rozdiel medzi nimi dvoma je
Čierny má trochu viacej kofeínu a zelený zase viacej tých zdraviu prospešných látok, tých polyfenolov, čiže tých antioxidantov. Takže to sú také akože drobné rozdiely, ale z pohľadu presne, čo sme si povedali, dlhodobého sledovania, pitia 2 až 5 šálok denne, plus minus rovnaké výsledky. Čierny, zelený čaj. A pardon, tam len ešte jediné, čo veda úplne rozlúskla, sýpaný alebo sáčkový. Lebo aj to je tiež veľká otázka, čo hýbe svetom. A na konci dňa sa ukázalo, že presne to, čo ste povedali, že na tom sáčkovom treba dbať na toho výrobcu. To znamená, že naozaj žiaľ, niektorí výrobcovia zrovna nie sú úplne optimálni pri dodržaní všetkých tých možných, čo by mali procedúr dodržať. A tým pádom ten sáčok tam je problematický. Ale ten sušený, teda pardon, sýpaný ako taký, tie celé v podstate lístky, čo majú a tie podrvené, nemajú až tak veľký rozdiel z pohľadu tých zdraviu prospešných polyfenolov, čiže tých antioxidantov. Aha. Môžem sa opýtať, pána doktora, v rámci príchuti, lebo človek, keď príde do potravín, tak ten regál je naozaj nekonečný v rámci ponuky čajov. A mám tam zelený čaj s príchuťou citrónu, no to je taká klasika, ale potom s vanilkou, s čokoládou. A ja mám, ja hovorím, že sladkú hubu, ja mám naozaj rád aj sladké, aj nápoje sladké, ale toto mi už príde taký extrém. Je to chémia, alebo čo to je? 99% stačí otočiť si tam kde. Prvá, na tej prvej strane vidíte krásny zelený lístky, všetko. Potom otečíte zozadu a tam máte, že čo je tam pridané. A tam sa dozviete tú pravdu. A v reále, áno, neverím proste, že tie veci typu vanilka sa tam dajú dať prírodne, alebo respektíve prirodzene. To znamená, bude to nejakým spôsobom chemicky upravená potravina, ktorá v podstate s tým čajom vie koexistovať. Čiže určite by som išiel, ako keď chceme zachovať si to všetko, čo sme si povedali o čaji, do presne čistý zelený. A ja si tam potom pridám škoricu, čokoľvek. To už je na mojej chuti. Ak mám žalúdočné problémy, ak sa možno tvoj potenciálny pacient, tak je dobré na žalúdočné problémy si dávať tie špeciálne zamerané čaje z tých byliniek, alebo ísť možno po zelenom, po čiernom. Mám teraz na mysli to, že u niekoho to môže byť chronická záležitosť a nachádza vlastne pomoc alebo ten liek práve v tom čaji. Jasné, takto. Na to tiež máme krásne dáta hovoriace o jednom, že určité druhy zmesi byliniek, ale musia byť jasne odkontrolované, vedia dokonca pomôcť doslova do písmena tomu tráveniu zlepšiť, keď naozaj mám také pocity, že ťažšie mi trávi a tak ďalej. Len, a to len je, že naozaj toto by som už išiel do kategórie, že radšej si to prejdi so svojím každým lekárom alebo s lekárnikom. Lebo aj v lekárni vedia poradiť, že OK, tak toto je zmes, ktorá je lepšia a o tejto neviem vám povedať dáta. Čiže asi tak. Ale keby som zase dal na seba, tak najviac ten čierny je naozaj, dá sa povedať, aj na to trávenie, keď ho chcem naštartovať, taký, že najoptimálnejší. Dobre, čierny sa dáva vždy, keď máme žalúdočné problémy, sa vravelo, alebo máš prehánky. Teraz neviem, ako sa to slušne povie. Keď máte prehánky. Áno, tak. Áno. A vtedy sa takisto hovorí, že samozrejme dáš si buď čierne uhlie, alebo niečo, ale keď si chceš ako keby vyčistiť to, čo sa v tebe v tele nachádza, tak čaj je optimálny. Ten čierny, a preto, čierny. Čo som povedal, že obsahuje tzv. Tie polyfenoly, a to sú doslova, že protizápalové molekuly, ktoré sú z rastlín, z toho čaju, a tie potom naozaj tomu telu veľmi sú prospešné. Pomáhajú. Ja som len sa chcela dopovedať, že Angličania sú známi vlastne svojim čajom opiatej, ale oni si do toho čaju dávajú spomínané mlieko. A teraz sa chcem dostať k tým prísadám, ktoré využívame alebo dávame si do čaju, aby sme ho mali iný a chutný. Mlieko a čaj. Tam celý problém bol v jednom. Oni sa báli, tí, ktorí akože povedali, že mlieko do čaju nie, že zníži biologickú dostupnosť týchto dobrých látok, týchto protizápalových látok. A preto akože sa báli, lebo to mlieko áno, z časti vie ovplyvniť vstrebanie. To znamená, zníži vstrebanie takýchto dobrých látok. Ale našťastie tá dobrá správa je, že to mlieko to v minimálnom množstve len ovplyvní, čiže inými slovami je to len o chuti. Čiže áno, kto nemá laktózovú intoleranciu, čiže nevie mliečný cukor spracovať, tak potom áno. Ja sa len kvôli tomu pýtam, že si pamätám, že vyšla na začiatku 90. rokov taká knižka od dvoch manželov, ktorí sa venovali rastlinnej a živočíšnej strave, a vlastne oni dávali na jednu, ako keby proti sebe, dávali vždy, že nejedzte živočíšne spolu s rastlinným v jednom jedle, potom sa vám to aj tak premieša niekde v bruchu, ale hovorilo sa, že káva s mliekom nie je úplne OK pre moje trávenie, čaj s mliekom, takže je to asi naozaj individuálne, lebo Angličania sú dôkazom toho, že dlhé roky, respektíve stáročia to funguje. To isté s tou kávou, však to
vidíme proste stále tiež kopec rokov ľudia proste to mlieko niektorí si dávajú do kavy a naozaj sa presne ukázalo to, čo som povedal, to mlieko až tak veľmi neohrozí tie zdravie prospešné veci, čo v týchto tekutinách máme. Čiže ak nemáme laktózovú intoleranciu a robí nám to dobre, úplne áno. Uh-huh. Akurát, pardon, nemôže to byť, že káva v mlieku, potom alebo čaj v mlieku. K káve sme sa bavili, že je dobre, keď sa dáva voda, že dokonca ty si ma presvedčil spolu s Andrejkou Karnasovou, ktorú pozdravujeme, že je dobrá tá káva, je dobre si ju dať pred, vodu si dať pred pitím kávy. Tak, úplne ja som mala akože otvorenie očí, lebo som to nikdy, ja to skôr pijem po. Ako je to s tým čajom? Ak ho chcem možno skombinovať s minerálkou, lebo chcem mať nejaký pitný režim, uvedomujem si, že dala som už 2 šálky čaju, teraz si potrebujem dať 2 šálky možno vody, mám na mysli to chudnutie možno obdobie, lebo viem, že čaj je veľký. Tam totiž celé sa to aj dávalo kvôli tomu, lebo sa akože veľa ľudí obáva, že čaj, keďže obsahuje kofeín, je močopudný a tým pádom akože nás kvázi dehydratuje, preto bolo odporúčané, že píte k tomu vodu. Ukazuje sa, že vôbec nie je to tomu tak. To znamená, ten čaj, to by sme naozaj tých šálok museli veľa, veľa dať, aby to malo tie močopudné účinky, ktoré nás dehydratuje. Čiže inými slovami, až tak nie je tam tá voda potrebná, lebo v prípade kávy to bolo vyčistenie tých chuťových buniek. A v tomto prípade, vyčistením pred tým, ako si idem dať tú kávu. To znamená, predtým sme si dali minerálku. Pred čajom nemusíme nič, iba si dať teda klobásku, cibulku. Niečo zdravé. Docentovi zažiarili oči. Zažiarili oči, presne, sliny. Teraz chvíľu nebudem rozprávať. Miško, čo sa týka tých čajov, aj nedávno si, a stále sa rozprávame o čajoch, ideme ešte možno k takým tým dochucovadlám. Mlieko sme si povedali, to si nedávaš. Nie. Ty piješ úplne čisté. Jedine v tom zimnom období teda. Ja som veľký milovník pre niekoho adrenalinových kombinácií. Ja som tým červené s kolou, hej? Takže akože ja som zastanca toho, že nech si každý pije a je to, čo mu chutí. Ale med do čaju nie, lebo med má pre mňa tak výraznú chuť, že mi pokazí chuť toho čaju. Jasne. A takisto mlieko nie, to mi až príde také, že vo všeobecnosti mám s mliekom veľký problém od detstva, ale nie sú tam žiadne intolerancie, nie sú tam žiadne intolerancie, len jednoducho mi to nesedí, ale jogurty, syry mám veľmi, veľmi rád. Okay. Takže pre mňa trstinový cukor. Super, dobre. Jasne. Ja sa chcem vrátiť k čaj s varením, možno ste to už niekedy, to je ruský čaj, ktorý sa dáva sa lyžička. Nie, dáva sa lyžička. Čaj s varením je, to je džem. Oni si vlastne dávajú normálne čerešne do toho, ako keby džem hotový. A musím vám povedať, že to je fantázia. To je ten pečený čaj? Áno, čaj. Už sme trošku ďalej, už sme v kuchyni. Ale ona myslí, že chcela som pokračovať v tom, takže med, citrón, mlieko a u niektorých krajinách sa dáva aj džem. Normálne lyžička džemu. Okay. A veľmi to osladia. A idem teraz k tomu, že do akej miery mi to možno rozbije tie spomínané fenoly, polyfenoly a iné kamarátky, keď si tam dávam tieto produkty, že či ten čaj nezabijem, alebo vieš, čo mám na mysli? Rozumiem. Ale teoreticky, ak ten džem bol naozaj v podstate naprirodno doma tak urobený, ako v podstate by mal byť a naše staré mami ho robili, tak na konci dňa až tak si neviem predstaviť, že by bol negatívny v tom slova zmysle, že by tie polyfenoly vedel tam nejakým spôsobom zničiť. Ale to je čisto len moja úvaha. A ty piješ čistý čaj? Je úplne čistý. Okay. A teda preferuješ viac čierny alebo zelený? Ja to mám tak viac menej, že co dúm dal. Keď máme doma zelený, dám zelený, čierny. A sypaný alebo v tých sáčkoch? Aj. Miško, ty sypaný alebo v sáčkoch? V sáčkoch. Som taký praktickejší. Pripomínaš mi môjho manžela. Keď mám takú zašpinenú kuchyňu s tým. Ale ešte jedna kombinácia je s čajom. Ja ju nepiem, ale na Slovensku čaj s umom. Jasné. To už je iná kategória. Ja mám pocit, že tam nie je rozhodujúci ten čaj. Nie je dôležitý ten čaj. Ale musím povedať, že je to chutné. Akože keď som za mladí popíjala, možno na lyžovačke alebo podobne, tak nemôžem povedať, že to nebol dobrý čaj. Určite to nebol zelený ani čierny tým, s čím sme to kombinovali. Ale ten um bol naozaj... Ale mnohí ľudia sa teraz na vianočných trhoch stále pijú, tak asi má to nejakú popularitu.
a zastancov v rámci Slovenska. Ďakujem. Ja som veľmi zostala prekvapená, pretože my sa tu často rozprávame aj o takých že výnimočných faktoroch, ktoré, alebo veciach, ktoré v sebe jednotlivé jedla majú. A ten čaj je napríklad, že aj znižuje Alzheimera, respektíve stárnutie. Vieš, k tomu a opäť, jasne. A opäť to stále... Že prečo? Takto. To je celá kategória. Tie polyfenoly sú preto vyťahnuté, a ich spomínam, lebo o nich je najviac dát. Ale keby sme sa mali na to pozrieť, že o čom hovoríme, to sú tzv. Že fitochemikálie. To znamená chemické látky, ktoré sú prítomné v rastlinných produktoch. A ich je, že momentálne zatiaľ to skončilo na čísle 26 tisíc. Preto hovorím skončilo, lebo každým mesiacom prichádzajú nové dôkazy, že viac a viac a viac takýchto fitochemikálií, čo každá rastlina má iné. To znamená, preto aj stále, čo my tu rozprávame, že vyrob si na tanieri dúhu, lebo tým, keď si dám iné farby na tanieri rastliny, tak každá farba obsahuje iné takéto fitochemikálie, alebo teda hovorím, najviac preskúmané sú polyfenoly. No a o tom toto je celé. To znamená, inými slovami, naozaj my potrebujeme vedieť, aby sme dosiahli čo najväčší objem, ale v tom dobrom slova zmysle týchto látok, lebo tieto sú tak zdraviu prospešné. Uh-huh. Tie nám preto dokážu aj kognitívne funkcie zlepšiť, uh-huh, aj Alzheimera, lebo naozaj sa ukazuje, že tá protizápalovosť je kľúč. Lebo všetky tieto ochorenia, to znamená, na čo momentálne zomierame na svete najviac, je srdcovo-cievne ochorenia, nádory a žiaľ v poslednej dobe neurodegeneratívne ochorenia, kde patrí Parkinson a tak ďalej, a Alzheimer. No a tieto ochorenia majú jeden spoločný základ, a to je chronický zápal. A to je to, k čomu prichádzam. Prečo je kľúč týchto rastlín taký dobrý a prečo aj ten čaj je taký vynikajúci? Lebo má v sebe protizápalové fitochemikálie. Uh-huh. Čiže tak toto je pomerne jednoduché. Dobre, to znamená, chápem už Alzheimera, protizápalové, pretože vieme, že to má, aký to má vplyv. Je to aj, čo sa týka sklerózy multiplex, Parkinsona a tak ďalej. Nebudem pokračovať v protizápalovom, ale chcem sa opýtať, a to ma trošku prekvapilo, že čo je dôležité v rámci toho rizika, ktoré nám hrozí, som šokovaná, že čaj má dobrý vplyv na pokožku a že teda veľmi hydratuje. Hydratuje znútra len, alebo zhydratuje, keď ho budem sa s tým čajom aj natieť. Tak to neviem, keď sa to nepoznám. Miško, ty to vieš. Čajové vrecúška sa kedysi dávali pod oči. Ja som vedel, že v tom podrží. No, jasné. Nie, že sa dáva doteraz. Hey. Buď mas na hemoroidy, alebo čajové... Áno, tak preferujem radšej vrecúška, ako keď môžem. Ale myslím si, že kvalitnejšie je tá druhá mas. Páčite sa mi, lebo odskakujete od témy, lebo stále sa chcem dostať k pointe toho čaju, že chceme zastaviť to starnutie. Ako často teda? Ty si povedal, že až 4 šálky denne. No, 2 až 5. No, jasné. A naozaj sú na to... 2 až 5 a ja zoberiem 4 šálky. Ten stred si môže každý vybrať. Ale na toto sú dáta, že áno, tým, že si znížime tú celkovú úmrtnosť, tak áno, aj tú dlhovekosť si nejakým spôsobom zlepšíme. Uh-huh. No. Poďme ku hygiene. Hovorí sa, že čaj je oveľa, oveľa zdravší na naše zuby a ústnú dutinu, ako rôzne nápoje, o ktorých sme teraz hovorili. A to teraz, akože priznám sa... Ja som sa chcela Magnusovi dostať, nemáte? Lebo trošku som začal pozerať aj veci ohľadom akože dlhovekosti a tak ďalej, lebo to je fakt akože téma opäť na x podcastov. Ale skrátim, čo ma prekvapilo, som nevedel. Bolo daných, ja neviem, asi že 10 bodov, ktoré sú veľmi podstatné pre naše dlhodobé zdravie a tým pádom aj dlhovekosť. A jedna z nich je ústna mikrobiota alebo ústny mikrobiom. Čiže to, čo máme tu na v tých ústach, je veľmi aj pre naše celkové dlhovekosť a zdravie podstatné. To znamená, čím viac zápalových vecí aj v dutine ústnej, tak tým naša dlhovekosť klesá. Čiže inými slovami, áno, ten protizápalový efekt toho čaju vie byť aj tu na celku prospešný. No, to je veľmi zvláštne. To znamená, všetko so všetkým súvisí. Čiže aj to, ako sa ošetruje, lebo boli také hlasy, povedali, OK, však áno, ten, kto sa viacej stará o chrup, sa stará o svoje zdravie. Áno, je to pravda, samozrejme, ale sa naozaj ukázalo, že čím viac protizápalových mikrobov tu nám máme, tak naozaj tá dlhovekosť s tým súvisí. A je to zase cez toto prepojené. Dobre, blížime sa k záveru. Ja sa musím za nás ženy opýtať, že vraj teda čaj má naozaj veľmi dobrý vplyv aj na chudnúci režim. Mm-hmm. Dokonca som sa dočítala, prezradím, že ak si pridáme do čaju ešte aj trošku citronového plátku, my sme naučení tu v našich končinách vyždímať do takého čaju
celý citrón. Je to dobre, alebo mi stačí NM ten plátok a budem Ja by som tam, keď vyždímam, tak aj tú dužinu tam dal, pretože tá obsahuje tú vlákninu, ktorú v podstate potrebujeme. Lebo keď len šťavu dáme, tak vlastne odvlákninujeme ten citrón. Aha, a ten citrón, rozumiem. Treba si uvedomiť, že tu máme, už sme si vysvetlili tie protizápalové veci, ale citrón má v sebe ďalšiu látku a to je vláknina. Rastliny majú aj vlákniny. A tá vláknina je veľmi, veľmi zdravý, prospešná, lebo opäť vie nakrmiť veľa, veľa druhov mikrobov. Čiže áno, skúsme to aj s tým. To znamená, že aby potom ten čaj som aj trošku pokúsal. Mm-hmm. Dobre, beriem. Chutneme aj s citronovým plátkom, aj teda s citronom. Keď pijem čaj, mám mať nejakú rezervu, respektíve mám mať nejaký časový odstup, ak idem jesť hlavné jedlo. Idem teraz ku nejakému tráviacemu náporu. Sedíme spolu, obedujeme, dostávame dosť veľa jedla, lebo a tak ďalej. My nejeme ako Francúzi, že 2 hodiny, my za 20... Žiaľ. Prepačte, za 4 minúty sme hotoví. No, to znamená, jasné, že to je škoda. Musíme to učiť naše deti a tých, ktorí nás možno počúvajú a chcú to zmeniť. Ale má nejaké dôležitosť v mojom živote v tráve to, kedy ten čaj dám po hlavnom jedle alebo inom jedle? Výborná otázka, veda na toto nedala odpoveď. Nedala. Neskúmala. Trošku pracujte rýchlejšie, lebo takto to nejde. Ale logika vecí, ako keď nad tým rozmýšľam, asi nie je úplne podstatné, že kedy si ho dám. Skôr je podstatné presne to, čo sme si povedali, kvalita a v podstate to množstvo. Asi tak. Čiže myslím si, že... Ale opäť to je len, že moje myslenie. Nie je to konkrétne podložené. Miško sa nadýchol? Ja nasávam a už sa teším ako naozaj do svojho. Ja som myslela, že chceš povedať, že ako ty to robíš teda s tým. No ale povedz nám, prosím ťa, mimochodom, my ťa nepustíme bez toho, aby si nám nepovedal, aké máš ty trávenie, respektíve až tak do trávenia ma nič nie, ale skôr tvoj spôsob života a spôsob stravovania. Neviem, či som úplne ten najpríkladnejší, ktorý by som mal. My milujeme, ktorí nie sú príkladní. Ale ja mám také dve etapy v rámci roka. Po Veľkej noci začnem si uvedomovať, že plavková sezóna klope na dvere. A tým pádom sa tak začínam dať nejak dokopy. Viem, čo nemám jesť. Nie som úplný zastanca takých tých predpisových jedálničkov. Že mi nejaký človek, ktorý ma nepozná, určí, musíš jesť tieto vajíčka, musíš jesť ryby. Ja neviem, ani ryby, ani vajíčka, alebo mi nechutia. Takže viem, že počúvate svoje telo. Ale viem, že proste keď prestanem jesť veľkú čokoládu denne a soletky a slané tyčinky a čipsy, tak to ide dole. Procesované potraviny dáte preč. Začnem trochu bicyklovať, začnem sa hýbať a zrazu to naozaj ide dole a od Veľkej noci som schudol 6 kg, ale už teraz sa teším na to, ako si v septembri tú čokoládu dám. Ale dajte si ju do misky, ktorá je plná ovocia a potom máte oboje. Aj pomôžete tým chuťovým bunkám aj tej hlave, lebo tie centrá sýtosti a tak ďalej, proste toto potrebujú ten cukor, lebo áno. Ale B je, keď to obalíte do tej vlákniny, ktorú tie ovocíčka obsahujú, čiže nejaké hrozno, ja neviem, jahody a tak ďalej, tak si splníte aj to. To znamená, dáte šat tej čokoláde, ktorá je procesovaná, neúplne dobrá, pokiaľ není 70 a viac percentná, čo si musíme my v ďalšom podcaste rozobrať. Máme pripravenú čokoládu, určite, lebo sme sa už o tom veľakrát rozprávali, ale najmä tí ľudia, ktorí si dávajú pozor na cukor, vedia, že aj 70% a viac sú veľmi chutné čokolády. A presne takýmto spôsobom, ako pán docent teraz povedal, môžete aj dieťaťu, ktoré má chuť na úplne inú čokoládu, jednoducho podsunúť jahody, ananás, jednoducho, teraz je melón. A bude melónov celý rok, lebo už máme ovocia celoročne. Takže okej, v tomto s tebou súhlasím. Dobre, poznáme už teda tvoju, ako keby. Ale je nejaké z tých jedál, ktoré jednoducho, ja sa priznám, no ja som veľký fanúšik takých tých klasických jedál, ako bola sviečková, alebo je sviečková na smotane. Vypražaný syr môže mať len raz za mesiac, už ma na to upozornili. Snažím sa, aby som ho nejedla častejšie. Vieš o niektorých jasných jedál, že zjem, bude mi zle. Moje trávenie je v čertoch, ale viem, ako to potom napraviť. Obyčajný biely rožok s maslom. Milujem, ale viem, že mi po ňom bude zle. A aj mi je po ňom zle. Je mi ťažko. Tak ultraprocesovaná potravina, to je ako... Ja to nejem, preto ja vôbec nejem. Ale milujem tú chuť toho masla, aj bieleho rožka. Ale ja to potom cítim, že niečo sa mi v tom bruchu deje a že nie som v úplnom komforte, ale nedokážem sa si to odopriať. Už viem, aký darček ti prinesiem, ale prosím ťa, keď hovoríme
bavíme o bielom rožku a procesovanom masle. Mm-hmm. Keby som ho nahradila ghee maslom alebo maslom rastlinným. No, a z rožka urobila kváskový Kalera. Chleba. Kváskový chleba. Stačí kváskový chleba. Nič viacej. Keď to nie je také dobré. Ale je taký kváskový chleba a extra panenský olivový olej na to a tak ďalej. A ešte nebodaj trošku koreňa, fantázia. Mm-hmm. Akože má to svoje tiež. Človek vie nájsť. Dám si aj to, ale ja teda raz za mesiac tam aj to maslo, lebo tú maslovú chuť nie. Ja chápem. Lacko, ty stále v ľuďoch vyvolávaš naozaj obdiv, aspoň teda ja hovorím za seba a skutočne si nesmierne vážim a tvoju tú istotu a jednoducho tú chuť nepoľaviť, makať na sebe, jesť to, čo by ostatní by sme naozaj nemali, ale veľmi si vážim aj to, že si otvorený k tomu, že OK, ľudia, počúvajte vlastne to, čo vám vlastne telo hovorí, že nie si takým tým ortodoxným likvidátorom tej našej dobrej kuchyne. Ne, to ani nemôžeme, lebo naozaj sme ako každý lekár iný. Musím povedať to, čo vieme, to, čo si teraz povedal, každý sme iný, to znamená, ja nemôžem teraz jednotnú kuchárku dať všetkým. To, také nebude. Proste to nie je. To je o tom presne. Každý máme svoje telo, počúvajme. A ja som tu len od toho, aby som ukázal, že OK, tak toto je zdravé. A je na každom jednom, že čo si z toho vybere. A keď si len trošku vybere, už aj to je vynikajúce. Lebo to znamená, že pridá si niečo zdravé, čiže ubere nezdravé. No, úplne jednoduché. Dobre, poďme ku záveru. Zelený alebo čierny sme viac menej naznačili, že je to úplne jedno. Ak chceme všetky tie benefity, o ktorých sme sa dnes porozprávali, hydratovanie, protizápalové, proti Alzheimerov, proti a tak ďalej, výborný vplyv na trávenie. Ak predsa len chceme si ten čaj dopriavať ešte aj s niečím navyše, s čím spravím najmenšiu škodu. Teraz mám na mysli ten cukor ako taký. Aha. Cukor, med. Jaj. Z týchto dvoch vecí. Cukor, med, tak med, jasné. V tomto prípade, áno, určite. Len treba vedieť aj, že ten med tiež sa radí medzi tzv. Foodma potraviny, čiže kvasí trošku, to znamená, môže u niekoho spôsobovať traviace problémy. Čiže opäť počúvajme svoje telo, ak mi med robí dobre, áno. A nie do vriaceho čaju. Áno, jasné, áno. Ani citrón sa nemá dávať do vriaceho. Áno, samozrejme, lebo dobre, tam potom... Dobre, a existuje fermentovaný čaj? Existuje a existuje aj dokonca polofermentované, fermentované. Vidíš, to je... To je ďalší podcast. Dobre, tam sú aj také značky, že Oolong a tak ďalej, určite poznáme. No a to sú naozaj ešte viac benefitujúce z pohľadu toho, že tá fermentácia pridá tie probiotika, čiže zdraviu prospešné mikroby. Že okrem tých protizápalových vecí, tam máme ešte aj dobré zdraviu prospešné. Dobre, ale to znamená, že čajové lístky sa nechávajú niekde kvasiť? Áno. A z toho je vlastne vyluhovaný potom... A to je prvá kategória, potom druhá je vlastne kombucha. A vlastne kombucha, do čaju sa dávajú kultúry, ktoré tiež tam svojim životom idú. To znamená, že môže to byť aj klasický zelený čaj a ja ho dokážem fermentovaný... Tam dám to také, čo vyzerá jak mimozemšťan a to je strašne zdravé. No. Je to zdravé vždy, aj, ale majte na začiatku vždy na blízku toaletu. Pri úvodných dávkach. No lebo kombucha 10 takisto. 10 odporúčať, jasné. 10 10. To je kimči, to je to isté. Áno. A nie každému to urobí. Rozbeha to dobre. Každého. Počúvajte, pozerám sa na čas, ale pozerám sa hlavne na vás dvoch a mám chuť na čaj. Ja už som dopil svoj. Tak ideme mi dopíjať náš čas. Veľmi pekne ti, Miško, ďakujeme. Ďakujeme krásne. Za to. Ja ďakujem za budeme ďakujem tebe ďakujeme. Vedieť, že nemáme piť tie čaje, ktoré nám podsúvajú ako niečo nesmierne zdravé, ale nezdravé. Je dôležité asi, aby sme naozaj čítali tie etikety. Vždy sa o tom rozprávame pri každom našom podcaste, lebo aj pán docent je zástavcom absolútne čerstvých potravín, čo najmenej konzervovaných, alebo jednoducho, ale sušené nie je konzervované, takže to môžeme, čo poviete. Aj konzervované niektoré produkty typu strukoviny a tak ďalej sú dobré, len proste naozaj otočme to, pozrime si a keď doma nenájdeme v kuchyni takú látku, čo nám tam píšu, tak radšej to odložme. Ďakujeme. No, dobre. Veľmi pekne ďakujeme. Ďakujeme krásne. My s pánom docentom ďakujeme aj vám a želáme vám zdravé trávenie.